Evanjelium 3. pôstnej nedele nás privádza do Jeruzalemského chrámu. O týždeň neskôr na 4. pôstnu nedeľu budeme o ňom počúvať znova, tentoraz v prvom čítaní. Najprv zaznie správa o tom, že všetky kňazské kniežatá i ľud množili nevernosti, napodobňovali všetky ohavnosti pohanov a poškvrnili Pánov dom, ktorý si zasvetil v Jeruzaleme. Zrástol Pánov hnev proti jeho ľudu a už nebolo lieku. Nepriatelia spálili Boží dom, zrúcali jeruzalemské múry, podpálili všetky paláce a zničili všetky cenné predmety. A potom príde prekvapivé vyhlásenie Kýra, kráľa Peržanov. Pán, Boh nebies, mi dal všetky kráľovstva zeme a rozkázal, aby som mu postavil dom v Jeruzaleme, ktorý je v Júdei. Počúvate ďalšiu katechézu z cyklu Pôstny plán a dnes budeme uvažovať o tom, čo má spoločné chrám s pôstom rúk. Dnes do toho chrámu vstupujeme s Ježišom, ktorý rázne prikazuje: zborte tento chrám. Pre Ježišových poslucháčov to bola požiadavka tak nepredstaviteľná, že sa tvárili, ako by ju ani nepočuli. Radšej sa s ním handrkovali o tom, či dokáže alebo nedokáže postaviť chrám za 3 dni. Nedopustíme sa tej istej chyby. Ježiš nehovorí do vetra. Pýtajme sa: Pane, čo máš na mysli, keď nám prikazuješ zbúrať chrám? Chrám je dar, ktorý ľudia dávajú Bohu. Preto stoja naše kostoly aj na miestach, kde sú a od počiatku boli v úvodzovkách zbytočné. Preto staviame kostoly, nie polifunkčné haly, ktoré by sme mimo bohoslúžieb mohli výhodne prenajímať. Preto naše chrámy zdobíme vzácnymi umeleckými dielami. Jednoducho chceme to všetko priniesť Bohu ako dar. Ale chrám je aj vyjadrením zmluvy. V prvom čítaní 3. pôstnej nedele počúvame o desatore, zmluvných podmienkach vzťahu medzi Bohom a ľuďmi. Chrám je vonkajším znakom tejto zmluvy, tak ako je oblúčka vonkajším znakom manželskej lásky a vernosti. Predstavme si muža, ktorý lásku k žene iba predstiera, no napriek svojej nevere si ju chce udržať. Z vypočítavosti jej daruje drahý prsteň, aby si ju kúpil. Čo urobí tá žena? Myslím, že prsteň odmietne. Je síce drahý a pekný, ale je prázdny, pretože nie je znakom lásky. Čo urobí Boh s chrámom, ktorý je síce krásny a možno dokonca aj plný ľudí, ale nie je vonkajším znakom lásky ľudí k nemu? No to isté, čo manželka. Dlho to trpezlivo znáša, no nenechá sa vodiť za nos a jedného dňa trestne do stola. Takto urobil Boh a odvtedy sú z chrámu v Jeruzaleme len ruiny. Je tomu už takmer 2000 rokov. Ale napriek tomu to zrejme ešte nie je jeho koniec. Keď Boh v Biblii prikázal ľuďom zbúrať nejaký chrám, vždy išlo o miesta modloslužby, o pohanské chrámy, kde boli uctievané ohavné božstvá. O chrámy, ktoré nemali byť už nikdy obnovené. Ale s chrámom v Jeruzaleme to bolo inak. Začalo to celé kráľom Šalamúnom, ktorý na Boží popud a vďaka prezieravosti svojho otca Dávida vybudoval v 10. storočí pred Kristom v Jeruzaleme chrám, jediné miesto na svete, kde sa prinášali obety jedinému Bohu. Tak tomu bolo až do 6. storočia pred Kristom, keď prišli Babylončania, chrám zrúcali, obyvateľstvo odvliekli do zajatia. Keď ríša padla, stále sme v 6. storočí, Židia sa vrátili a postavili na ruinách druhý chrám. O tom budeme počúvať na 4. pôstnu nedeľu. Ten v poradí druhý chrám nebol veľmi honosný, rozhodne sa nemohol vyrovnať s tým prvým, Šalamúnovým. Ale veci sa o pár storočí, krátko pred Ježišovým narodením, ujal Herodes a veľa investoval do jeho predstavby. Áno,
Bol to ten Herodes, ktorý dal okrem polovice svojej rodiny vyvražiť aj betlehemské neviniatka a ktorý hľadal spôsob, ako si kúpiť priazeň ľudu. Chrám bol postavený, zbúraný, znovu postavený, za Herodesa komplexne zrekonštruovaný a potom na jeseň v roku 70 Rimanmi zrovnaný so zemou, čím prakticky skončila prvá židovsko-rímska vojna. Odvtedy nebol jeruzalemský chrám obnovený, dodnes z neho stojí len múr nárekov. Ale kto vie, možno ešte nedozrel čas na jeho obnovu, pretože to predsa nebol chrám ohavných božstiev, bol to chrám jediného Boha. Zborte tento chrám a za 3 dní ho postavím, hovorí Ježiš. Židia to pochopili tak, že hovorí o budove. Učeníci po zmrtvých staní chápali, že to bola ďalšia predpoveď Ježišovho utrpenia a zmrtvých stania, a teda, že hovoril o chráme svojho tela. Pre nás je to v kontexte pôstneho obdobia aj výzva vyhrnúť si rukávy a postiť sa rukami. Zbúrať to, čo je ohavné, opraviť to, čo potrebuje rekonštrukciu. Umožniť Kristovi vybudovať v nás chrám Ducha Svätého. Zbúrať. Jednej noci povedal Boh Gedeonovi: zbúraj Bálov chrám, ktorý patrí tvojmu otcovi, a zotni Ašeru, ktorá je vedľa neho. A postav oltár Pánovi, svojmu Bohu, na vrchole pevnosti, tu na bašte, potom vezmi druhého býka a obetuj ho ako celopal na dreve Ašery, ktorú zotneš. Tak čítame v 6. kapitole knihy Sudcov. Bál bol ústredným bohom kanánskej mytológie. Jeho manželkou bola Aštarta, Ašera v kanánskom náboženstve bohyňa plodnosti. Jej symbolom bol zelený strom alebo stýčený drevený stĺp. Boh posiela Gedeona, aby zničil miesto pohanského kultu ako niečo ohavné. Izraelský kráľ Jehu išiel ešte ďalej. Na jeho príkaz vojaci a pobočníci vyhodili Ašeru a vnikli až do svätyne Bálovho chrámu. Povyhadzovali pomníky Bálovho chrámu a spálili ich. Zborili Bálov pomník, zborili Bálov chrám a urobili z neho záchod až po dnešný deň, hovorí autor 2. knihy Kráľov v 10. kapitole. To, čo je modloslužobné, čo sa protiví úcte jediného Boha, čo je prestúpením prvého prikázania desatora, je zborené, zničené a zneúctené tak, že by to už nikdy nemalo byť obnovené. Preto Gedeon spálil drevo Ašery a preto Jehu urobí na mieste Bálovho chrámu latrínu. My, kresťania, sa samozrejme k miestam kultu iných náboženstiev takto nesprávame. Ale Ježišov príkaz zborte tento chrám nás vedie k uvažovaniu nad tým, čo je v našom živote modloslužobné. Čomu alebo komu dávame prednosť pred Pánom našim Bohom? Čo stojí ako prekážka, ako múr medzi nami a ním? Pôst rúk nás nabáda identifikovať v našom živote práve toto. A čím skôr zboriť oltáre závisti, lákomstva, chrámy mamonu, kultové miesta závislosti, aby sme mohli spolu s ostatnými počas veľkonočnej vigílie vyhlásiť: zriekam sa zlého ducha aj všetkých jeho skutkov. Druhý dôvod, prečo treba niekedy zbúrať hoci aj časť chrámu, je jeho rekonštrukcia. Ak totiž zistíme, že niečo je poškodené alebo to stratilo stabilitu, je čas na nápravu. Identifikuj, čo je v tvojom živote rozkývané. Čomu chýba pevný základ? Čo je zvlhnuté alebo zaplesnené? Pomenuj to vo sviatosti zmierenia a pusť sa do práce na náprave. A konečne tu tretí dôvod, prečo treba niekedy chrám zbúrať. Je to vtedy, ak už nestačí, ak treba väčší, priestrannejší, bohatší chrám. Ak sme sa rozrástli a chceme a môžeme dať Bohu viac. Zboriť v tomto prípade znamená urobiť miesto. V čom túžiš dať Bohu vo svojom živote viac miesta? Identifikuj túžbu. Čo musíš zboriť, aby si vytvoril priestor? Identifikuj oblasť a začni s citlivým rozoberaním stavby.
Nenechaj sa vyľakať tým, že postaviť nový chrám je na tvojej sily. To je úplne v poriadku, veď je tu stále ten Ježišov prísľub. Zborte chrám a za 3 dní ho postavím. Čo chce Ježiš vybudovať v tvojom živote? A dovolíš mu to? Pane, ďakujeme Ti za dar pôstneho obdobia. Ty si nám, svojim deťom, určil tento osobitý čas, aby sme si očistili srdce od nezriadených žiadostí a uprostred pozemských starostí mali vždy na zreteli večné hodnoty. Amen.